Zázračná hviezda. Kde bolo, tam bolo. V malej dedinke pod veľkým nebom žila malá dievčinka menom Ela. Každú noc sa dívala na hviezdy a snívala o dobrodružstvách. Jedného večera si všímala, že jedna hviezda žiari jasnejšie ako ostatné a pomaličky padajú k zemi. Keď sa ráno zobudila, našla v lese malú, trblietavú guľôčku. Bola to hviezdna perla. Musím sa vrátiť späť na oblohu, povedala si Ela. Vybrala sa za múdrym sovým pánom, ktorý jej poradil: musíš ísť na vrchol Striebornej hory. Tam hviezdu vrátiš späť na nebesá. Ela sa odvážne vydala na cestu. Prešla cez čarovný les, kde jej veveričky ukázali správnu cestu. Pri rieke stretla vodného škriatka, ktorý pomohol cez most. Nakoniec vystúpila na vysokú horu a zdvihla hviezdnu perlu k nebu. Zrazu sa obloha rozžiarila a hviezda vyletela späť na svoje miesto. Z neba sa ozval jemný hlas. Ďakujem, Ela. Si odvážna a láskavá. Odvtedy hviezda každú noc žiarila ešte silnejšie a Ela vedela, že jej malý čin urobil svet krajším. A tak žil šťastne, stále so mnou v očiach a hviezdami v srdci.